Priatelia, vítajte v Malackách u dílera Malacky Auto, autorizovaného predajcu vozidiel Kia, s ktorým dlhodobo spolupracujem. Nie som tu náhodou, no som tu tak trošku aj kvôli tejto bielej Kia EV6 GT. Vrcholová verzia, najrýchlejší, najšportovejší elektromobil od značky Kia, aký kedy bol na svetlo sveta uvedený. No v Malackách nie som náhodou, ale keďže Malacky Auto sú jeden z tých väčších predajcov elektromobilov, chodia k ním mnohí spokojní zákazníci aj na servis, tak vám prinášam taký zaujímavý pohľad, ktorý doteraz nikto nespravil, a to je rozdiel medzi základnou verziou s malou 58 kWh batériou a výbavou Air a naopak porovnaním s vrcholovou verziou, tým opačným koncom cenníka. No ak si myslíte, že rozdiel 26 000 eur si doplácate iba za vyšší výkon a možno väčšie, krajšie kolesa, tak nie. Práve preto som dnes tu a z predajne sa za chvíľočku posunieme do servisu, kde obidve auta dáme na zdvihák a ukážeme si tie najpodstatnejšie rozdiely. Ja teda skúsim vám ukázať názorne, aby ste sa nemuseli iba dohadovať na nejakých diskusných fórach, že čo všetko je rozdielne a či ten cenový rozdiel je adekvátny. Priatelia, jednou vetou, toto je úplne iné auto ako EV6, ktorú poznáte či už z mojich testov alebo z akýchkoľvek iných výstupov. Takže poďte spolu so mnou do dielne na zdvihák a ideme porovnávať. Tak, milí diváci, vítajte v dielni Malacky Auto. Ako vidíte, mám už pred sebou obidve verzie modelu EV6. Začneme však modelom GT, s ktorým sme sem prišli, ktorý je takou výkladnou skriňou technológií podvozku konštruktorského umu. Tých rozdielov je naozaj niekoľko, takže najprv si pozrieme jednu nápravu na jednom, na druhom, potom sa presunieme k zadnej náprave. V prvom rade ste si už určite všimli aj v ilustračných záberoch 21-palcové kolesa. Tie musia byť, tie sú vyčlenené pre verziu GT. Nie je tu možnosť mať menšie kolesa. Je to aj z dôvodu, že brzdiče a brzdy, na ktoré sa pozeráme, sú štvorpiestikové. Toto je seriózna športová výbava z aut, ktoré majú naozaj stovky a stovky koní a doteraz sa v tejto triede málo kedy našli pri nejakom konkurentovi. Ďalšia zaujímavá vec, a teda taká tá technická pikoška, je samotné lichobežníkové zavesenie náprav, pretože ako si ukážeme za chvíľočku na druhom aute, máme tu nezávislé samostatné ramienka hliníkové, čo doteraz mali opäť auta vyššej triedy a tým pádom je vám jasné, že toto auto bude určené na rýchle prejazdy zákrut. Stabilizátor by mal byť takisto upravený, mal by byť iný, vizuálne vyzerá podobne. Obrovské brzdové kotúče vpredu. Ak sa pýtate teda, čo všetko je na prednej náprave iné, tak sú to nielen tlmiče, ktoré sú v tomto prípade už adaptívne. Máme tu elektromagnetický ventil, niečo podobné ako používa napríklad Volkswagen, ale teda brzdiče, celé zavesenie náprav, iný je hrebeň riadenia, celé riadenie, tyčka stabilizátora, čiže na prvý pohľad si všimnete iba to spodné rameno a možno zelený, alebo teda neonový brzdič, ale je tu toho naozaj viacej a tu sa s tým konštruktéri vyhrali. No a teraz sa premiestníme k základnej verzii 58 kWh, ktorá je vo verzii Air takým vstupom do sveta konfigurátora a konfigurácii modelu EV6 alebo EV6, každý to nazýva inak. Z pohľadu zo spodu je vám prvé jasné už podľa kolies, že to iné auto. V prvom rade 19-palcové kolesa s vyšším profilom a mimoriadne komfortné a pohodlné naše cesty. Ak ste nevideli, určite si pozrite môj podrobný test spred roka a pol, kedy som EV6 základnú Air s väčšou batériou testoval práve na týchto kolesách a tam som si veľmi pochvaloval ten podvozok, pretože na bežné jazdenie a na naše slovenské cesty, kedy vymetáme dieru za dierou, sú to práve orechové. Väčšie kolesa 20 a 21 palcové majú význam iba ak to dokážete využiť na lepších a na lepších asfaltoch, ak teda ste natúra vodiča, ktorý proste nejazdí iba na komfort, na pohodu, ale rád občas
povymetá zákruty, čiže 19-ky bezproblémové, jednopiestikový brzdový systém, čiže celý strmen s jedným väčším piestikom. Kým na verzii GT to boli 4 piestiky, tu máme len jeden, čiže je vám jasné, že tieto brzdy budú mať úplne iný účinok, ale to sa nebavíme o nejakých bežných jazdách opäť, kedy by to nemalo stíhať. Tu sa bavíme o tom, že GTčko je pripravené na úplne iné športové výkony, športové jazdy a rýchlosti. Porovnajme si aj maximálnu rýchlosť 260 km za hodinu vo verzii GT. Koľko aut dnes sériovo vyrobených to dokáže? A hlavne s cenovkou okolo 70 000 €. K brzdiču patrí aj brzdový kotúč, ktorý je už tiež na prvý pohľad výrazne menšieho priemeru. Iné sú tie spomínané tlmiče, tu nie je vidieť žiadny pneumatický ventil, žiadny elektrický ventil, ktorý by ovládal práve tú tuhosť, o tom si dnes budeme rozprávať veľa za volantom. No ale najväčší rozdiel vidíte, že tu máme čierny kus železa, čiže klasické plechové rameno so samostatne vymeniteľným čapom voči lichobežníkovej náprave na verzii GT, kde však napríklad tie čapy sú súčasťou ramena, čiže v prípade, že to chytíte, načnete, tak budete meniť celé rameno. Tu vidieť, že jednak to auto je stavané na úplne iný spôsob jazdenia, kým toto je na normálne fungovanie pre 99% obyvateľov, tak s verziou GT si naozaj môžete namieriť vaše jazdy aj na okruh, na okresky. Proste, keď ste na to šofér a máte na to, tak verzia GT je pre vás to práve orechové, ale pre zvyšok ľudí bude úplne v pohode stačiť aj takáto konfigurácia. Plechové rameno neznamená, že tie jazdné vlastnosti by boli zlé. Opäť aj tomu som sa venoval pri rozsiahlom teste tej základnejšej verzie pred rokom a pol. Takže rýchly sumár prednej nápravy. Iné brzdiče, iné brzdy, iné spodné zavesenie, iný hreben riadenia, iné tlmiče, iné kolesa. Ja myslím, že podľa tohto výcucu tých rozdielov ste pochopili, že toto je auto úplne niečo iné ako tá beštia na vedľajšom zdviháku. No a ako to vyzerá na zadnej náprave? Pozrime sa spolu. Tým, že máme obidve autá naraz hore, tak to je vzácna chvíľa. V prvom rade toto tým, že je základná verzia, tak sa bavíme aj o 58 kWh menšej batérii, ktorá už končí v týchto miestach. Ak si to pozrieme potom v ilustračných záberoch, tak veľká batéria končí až kde si tu, čiže vidieť, že tento kus batérie tu chýba v tomto prípade. Predajca Malacek hovorí, že teda je to zhruba 100 km dojazd, čo mu dávam zapravdu aj podľa mojich skúseností meraní. No a zadná náprava, tá už na prvý pohľad nevyzerá až tak rozdielne, pretože je tu viac prvkové nezávislé zavesenie. Ramena na prvý pohľad identické, kombinácia kovových a hliníkových, hlavné spodné rameno hliníkové a takisto tlmič, ktorý vizuálne sa podobá aj priemerom veľkosťou na ten vo verzii GT, ale tiež teda nemá ten ventil, ktorý vám má vplyv, teda vie ovplyvňovať tú tuhosť toho tlmiča. Čiže vizuálne to tu vyzerá rovnako, napriek tomu aj tu máme iné tlmiče, inak naladenú tú zadnú nápravu, iné pružiny, iné kotúče ako vo verzii GT, iný strmeň, teda celkový celý brzdič. Aby sme si overili, že či to je naozaj tak, tak sa presuňme opäť ku zadnej náprave verzii GT. Ako pozerám na tú polepenú GT-čkovú verziu, tak naozaj mám rešpekt z toho auta, už teda mám niečo na ňom odjazdené, ale vyzerá to v každom detaile výborne športovo a toto je auto o emóciách, o rešpekte. No a presuňme sa teda k zaveseniu náprav, kde už sa pozerám. Na prvý pohľad to vyzerá naozaj identicky. Vidím tu jeden detail a to je nastaviteľná výška svetiel, kedy si auto koriguje tým, že tu sú matrixové svetla, tak je tu tá nivelácia v automatickej úrovni, kým pri verzii R je to stále na koliesko. Čiže vizuálne na prvý pohľad to vyzerá veľmi podobne, ale teda aj tu vidieť, že tí konštruktori musia mnohokrát vedieť zakomponovať do pôvodnej konštrukcie a pôvodnému plánu, dať masívnejšie veci, jednoducho to celé vyladiť. Prečo hovorím o tom vyladení a o tých konštrukciách? Toto auto to váži 2200 kg, kým základná Kia na druhom zdviháku váži menej ako 1,9 tony. Čiže 300 kg hmotnosti, mŕtvej váhy, toto auto vozí navyše. Čiže je vám jasné, že tie jazdné vlastnosti, aby boli čo najlepšie, aby boli lepšie ako vo verzii R, musia proste byť tomu prispôsobené všetky diely a mne sa teda podľa týchto záberov, na ktoré sa pozerám, to potvrdzuje a naozaj skladám klobúk, šiapku, šiltovku pred konštruktérmi kedysi podceňovanej značky Kia, ktorá naozaj dnes dokázala spraviť auto, ktoré pozametá v podstate väčšinu konkurencie, ako vravím. A toto by som nazval takým slušným umeleckým dielom a myslím si, že každý športiak musí brať Kia EV6 GT úplne vážne. Aby technické okienko bolo dokonalé, tak ešte posledné dve informácie. V prvom rade jedna aj druhá EV6 môže mať ťažné zariadenie. V prípade modelu GT je to, a teraz si dobre sadnite, 1800 kg, čo je viacej ako
Myslím, že všetká konkurencia v tejto cenovej a veľkostnej hladine. Verzia GT Line a tie civilnejšie majú 1600 kg. V prípade štvorkolky táto verzia má naozaj až 1800 kg. Čiže naozaj aj veľký, ťažký karavan bez problému. Na opačnom smere potom zoznamuje verzia R, ktorá môže ťahať aj brzdený príves iba do hmotnosti 750 kg. Primárne vďaka slabšiemu výkonu, slabšej batérii, teda iba zadnému náhonu. No a posledný detail, ak si myslíte, že tieto auta tým, že sú identické, že sú iba na väčších kolesách, musia mať rovnaký polomer otáčania. Ani to nie je pravda, aj tu je rozdiel. 11,6 m pri verzii R a 11,9 pri verzii GT Line. Samozrejme je to dané aj, alebo možno hlavne tým predným motorom a teda potom možno maličko aj tým iným hrebeňom riadenia a iným predným zavesením. Milí diváci, teoretická hodinka sa nám končí. Môžete sa postaviť z lavíc a ideme si vyskúšať, čo tento podvozok ukáže na cestách, ako to funguje v praxi, či to všetko nie je iba také nejaké pozlátené a či sa tie jazdné vlastnosti tohto excelentne navrhnutého podvozku prejavia. Tak poďte spolu so mnou za volant. Celých 6. Tri a pol sekundy, presne ako uvádza výrobca. Otočíme sa, skúsime ešte raz. Máme auto nabité na 96%, ten zátieh je neskutočný. Celých 6. Tri celých 6. Tri celých 6. Nie sú úplne ideálne podmienky, asi nie je to úplne ideálna traďoplná rovina. Na začiatku možno počuť mierne preklzovanie kolies, takže na inej trati tých 3,5 bez problémov. Kto vie, či by to nedalo ešte o nejakú desatinku menej. Touto dynamickou skúškou sme sa presunuli do interiéru. Nevedel som, ako inak by som vám mal priniesť ten prvý dojem a nabudiť vás, aby ste pochopili, o čom je EV6 model GT. 3,5 sekundy som raz dosiahol, zvyšné razy to bolo 3,6, opakujem, nebol to ani ideálny povrch, asi ani ideálna rovina, kolesa mierne preklzovali zo začiatku, čiže na draplavejšom, na hustejšom asfalte s väčšími kameňmi, ktorý by proste bol nie taký hladký, tak by to mohlo byť kľudne ešte možno o nejakú desatinku menej. Doteraz, keď som skúšal iné auto, tak sa mi niekedy o tú desatinku dve podarili dosiahnuť aj lepšie čísla, čiže v každom prípade EV6 GT s 3,5 sekundami sa zapisuje medzi rídzu športové auta. Neviem teda, či to už hraničí až so superšportom, asi áno, kvôli tomu zrýchleniu ostatnými parametrami. Ťažko povedať, nemám toľko najazdené s tými superšportami. A ak sa pýtate, ktorá je konkurencia tomuto autu, tak prípadajú mi do úvahy rovno dve auta, neviem či ich viacej, BMW i4 M50, ktoré vo mne zanechalo minimálne taký istý dojem, taký ten z toho športového dravého auta ako EV6 GT. No a potom samozrejme Tesla Y model Performance, to je však trošku iný svet, tvrdšie auto, taká väčšia bublinka, čiže nie úplne to isté, vnútorne je väčšia a je zameraná na trošku iných zákazníkov, už aj to minimálne, však teda v tom priečnom zrýchlení z 0 na 100 sa Kia EV6 zaraďuje práve medzi týchto dvoch adeptov. Z BMW i4 som nameral myslím 3,2-3,3 sekundy a Tesla Y Performance má nejakých 3,7 papierovo. Keď mal EV6 GT
požičané Mišo Karpat na svoj test, tak Y-ku trvalo pri opakovaných zrýchleniach porazilo. EV6 je naozaj krásne pútavé auto, lákadlo, tak som sa rozhodol tiež ho vyvetrať do pekného prostredia a použiť dron v rámci spolupráce s Nai.sk. Ak vás zaujíma, na aký dron natáčam, na akú kameru, tak vám nechávam dole pod videom linky na tieto produkty, môžete si ich kúpiť a budete môcť robiť takéto parádne zábery, ako robím aj ja. V tomto videu sa nebudeme venovať vnútorným priestorom, čudlíkom, tlačítkam, proste hovadinkám. Budeme sa zameriavať naozaj na tie rozdiely, prečo tvrdím, že toto sú dve autá v jednom. A možno, že na čo si dať pozor a čo si dobre premyslieť, ak uvažujete nad týmto autom, poviete si, no ja chcem 585 koní a proste to využijem, no len má to aj svoje tienisté stránky. Môžeme sa k ním hneď dostať, súvisia so spotrebou. Kia v tomto prípade v modeli GT spravila úpravu motorov v tom zmysle, že kým bežný z GT Line z verzie 4x4 ten zadný motor dala dopredu, čiže nie základný motor tam už vôbec nie je vpredu, je tam nahradený pôvodne zadným motorom z ostatných štvorkoliek a dozadu vyvinula celkom nový motor. Zadný motor s tým šialeným výkonom má totižto aj úplne prepracovaný systém chladenia. Už sa tu nebavíme iba o nejakom kvapalinovom okruhu, ktorý by chladil teda vonkajšie púždro motora pri tých vyšších výkonoch, ale je tam aj olejové chladenie, myslím, že olej vstrekovaný do tých cievok priamo v motore. Tým pádom sa dostávame do technológií z fosílnych aut, kde už naozaj 120 rokov bolo overené, že teda voda, čo nestíha uchladiť, tak olej uchladí. A tým pádom to zjavne dáva zmysel aj v tomto elektromobile, čiže ten zadný motor je chladený aj teda kvapalinou, aj olejom, všetko si to manažuje samo auto a je to spravené tak, aby to nebolo iba pre jedno, dve zrýchlenia a potom sa vám niečo prehreje, ale inžinierom dlho trvalo, kým vyvinuli a kým našli naozaj ten kompromis, ten funkčný systém, aby to proste dokázalo uchladiť aj pri tých naozaj dlhých športových jazdách, pri nejakých okruhových jazdách, proste keď idete naozaj na nejakom okruhu niekoľko kôl, tak aby sa vám to neprhialo po druhom, treťom kole. Čiže ten motor je kompletne nový, má takéto technológie, no ale vypýta si svoje. Spotreba Kia EV6 GT, aj pokiaľ ideme tak ako teraz v bežnom režime, máme tu Eco, Normal a Sport, čiže ja som v tom Normal, tak spotreba zďaleka sa nepribližuje k číslam, na ktoré sme boli u elektromobilov od Kia zvyknutí. Pretože práve Kia bola dlhé, dlhé roky takým tým synonymom úspornej, efektívnej jazdy. To samozrejme platí pri tých bežných modeloch, hlavne pri Nire, alebo pri zadnom náhone modelu EV6, ale už v prípade štvorkolky EV6 už to nie je žiadny zázrak a tam už to nevyčnieva z davu v tom pozitívnom zmysle, že by to prekonávala nízkymi číslami. No a verzia GT je ešte presný opak. Skúšal som aj defenzívnu jazdu, skúšal som jazdu v meste a odmeral som si aj 130-ku. Všetko v režime komfort, aby sa tým pádom nedostávalo k slovu tých 585 koní, 430 kW. No a čísla. Pod 15,5 som sa nedostal ani pri kotúľaní sa ustálenej rýchlosti plachtení po meste vo večernú premávku, keď neboli semafóry, zápchy a tak ďalej. Čiže ustálená 50-60, pod 15-15,5 vôbec, ale že vôbec. Ako náhle do toho vstúpi 1-2 semafór, tak na 40 km úseku už to bolo okolo 17. Pri normálnej jazde v meste, kedy teda aj zrýchlite, aj spomalíte, aj máte premávku, tak sa pohybujete len možno tesne pod 20. Auto váži 2,2 tony, je to viacej, ale iba o niečo ako štandardná verzia 4x4, avšak tá spotreba je teda diametrálne vyššia. Rovnako veľký šok v tom trochu negatívnom zmysle prichádza na diaľnici. Konštantná a presná priemerná 130-ka, môj úsek odmeraný číslo 130 na rovine, jeden smer, druhý smer s vynulovaním. Kia vám neukazuje žiaľ priemernú rýchlosť, čiže neviem vám to dať na obraz, ale bola to 130-ka, 131 na tempomat, na identickom úseku, ako meriam všetky ostatné autá. Spotreba? No paradoxne, keď som týždeň predtým testoval na rovnakom úseku, za rovnakých podmienok ID.Buzz, tak tie spotreby boli na chlp identické. Áno, EV6 GT-čka si zobrala jedným smerom 25 a druhým necelých 30 kWh, čiže si to spriemerujte a máme niekde 27-28 čistý priemer pri 130-ke. A to už je celkom dosť, no ale beriem, že je to daň za vyšší výkon.
Neberte to teda prosím ako nejaký hejt alebo kritiku, ale jednoducho treba s tým počítať, pretože sú ľudia, ktorí si naozaj chcú dopriať, že výkonnejšie auto, aby ste si občas zajazdili. Len si treba premyslieť, či vám nebude stačiť tá verzia 4x4, lebo keď si chcete vybehnúť raz niekam na okruh alebo dvakrát za sezónu, tak či ste ochotní akceptovať tie vyššie spotreby po celý zvyšok roka. Je to na zváženie každého z vás, ale myslím si, že si to treba celkom dobre premyslieť. GTčko je iné aj samotnými brzdami, tým podvozkom sme si ukázali a ešte tu má jednu vychytávku. Preto, aby dokázalo toto auto vytiahnuť ten maximálny výkon, ktorý je mimochodom vyšší ako v tej Tesla Y, tak je tu použitý dvojstupňový invertor. Invertor vám mení DC elektrínu, teda jednosmernú elektrínu z batérie na striedavú, ktorou krmí potom obidva tie žravejšie motory, keď to tak poviem. A dvojstupňový invertor je v podstate špecifický produkt, ešte toto teraz myslím, že nepoužil žiaden iný elektromobil. Je to vec, kedy vlastne v jednej jednotke v elektronike nemáte len jeden nejaký výkonnostný modul, ale máte pridaný ešte aj druhý. Ten druhý sa zapája pri každom plnom zošliapnutí akcelerátora alebo pri vyšších nárokoch od vás ako vodiča na akceleráciu. Čiže nie iba v GT režime. A ono je to aj krásne počuť takým písklavým zvukom, ktorý je tu výraznejší ako v civilných verziách modelu EV6. Je to vyslovene taký vysoký tón, taký až trolejbusový a bolo ho počuť aj pri plnom zošliapnutí na režime normál, alebo teda komfort. Nebolo tak výrazné, ale ako náhle si zapnete režim GT, tak to pišťanie je proste vyslovene hlučnejšie, ale opäť to nie, neberte to ako kritiku, je to skôr konštatovanie tej výkonnostnej elektroniky, ktorá proste určitý moment v milisekundách musí premeniť obrovské množstvo jednosmernej energie na striedavú, aby teda tie motory boli nakrmené, aby dosiahli ten výkon 430 kW. Je to taký, neviem, či na to Kia má aj patent, ale je to teda naozaj také technický klenot, keď to tak povieme, medzi elektromobilmi a v týchto riešeniach, pretože naozaj nemá to nikto iný a zaručuje to, že Kia má tým pádom ten výkon z týchto superov, myslím, najvyšší. Kia má tiež vyriešené tak trochu po svojom obidva tie elektromotory, ktoré sú synchronné. To znamená, že oni by museli byť stále budené magnetmi, museli by byť stále v zábere a preto ten predný motor má spojku, ktorou sa odpája v prípade, keď nemá byť v záťahu. Toto je riešenie aj z bežných Kia, ale tým pádom sa to presunulo aj do verzie GT. Po výkone a brzdách je ďalšia veľmi dôležitá, možno až najdôležitejšia časť na športovom aute podvozok. Čiže teraz sa ma spýtate, že či je podvozok tuhý, či sa kolíše auto, ako to drží v zákrutách. Tým, že sú tu 21 palcové kolesa a nie je žiadna iná možnosť, tak to auto skutočne drží v každej zákrute ako pribité. Je to už nejaký čas, čo som jazdil práve to BMW i4. Subjektívne poviem, že to BMW i4 na mňa pôsobilo ešte o čosi precíznejšie, šoférskejšie. Predsa len BMW je dlhoročný proste športový výrobca a tak ďalej. A tam boli úseky, ktoré som prešiel aj s Kia EV6, pre mňa osobne, možno to závisí aj od pneumatík, ale na suchu trošičku istejšie, trošičku som lepšie vedel korigovať volantom ten smer. Ale ono to nemusí byť len o tom podvozku, ale práve volantom, ktorý tu zostal z bežnej EV6. A ja som už pri teste domácom klasickej verzie základnej ho nazval takým kormidlom na lodi, je skutočne veľký. K športovému autu by sa mi zišiel menší, lebo s týmto tu vymietať zákruty, prekladať si to proste pri nejakom driftovaní alebo pri niečom, nepomáha to šoférovi. Chcelo by to trošku športovejšie ladený volant, lebo teda tento je úplne identický. Pribudlo vám len jedno tlačidlo GT, ktorým si zapínate ten divoký režim, prípadne driftovací mód. Podvozok je však relatívne tuší, ale napriek tomu je stále ešte na takej komfortnej úrovni a má, tým, že má adaptívne tlmiče, tak si veľa viete s tým pomôcť, viete si to nastaviť podľa vašich preferencií, podľa toho, čo práve chcete. Teraz som v tom režime komfort a aj keď prejdem zlú cestu, tak nejakým spôsobom ma tu nič neruší, žiadne rázy sa nedostávajú do interiéru a musí to byť skutočne veľká jama, aby som proste niečo pocítil, aby som sa nejak zatriasol kvázi. A iné je to trochu v tom režime GT, kedy ten podvozok prituhne. A vtedy by som to prirovnal možno k tej Tesla Y, aj keď ju nemám priamo na porovnanie, takže sa bavíme o subjektívnych dojmoch takto, ale viezol som sa v jednom druhom aute a takýto dojem to na mne zanechalo. Takže tu je veľká pomoc, že si viete ten podvozok zjemniť, zmekčiť tým komfortným režimom.
A je to myslím prvýkrát pri elektromobiloch od Kia, že máte túto možnosť. Čiže za mňa podvozok, niečo podobné som aj očakával, keď som sa dal do tohto auta. Čakal som, že to bude aj komfortné, aj že bude vedieť podržať. Tie kolesa veľa zachraňujú, veľa pomáhajú a spolu s tým rýchlobežníkovým zavesením vpredu proste vám umožňuje tie zákruty prechádzať rýchlejšie, stabilnejšie. Auto má rôzne sféry, hore pri predných tlmičoch sú také keby tanieriky alebo také po obvode železa, ktoré majú niečo spevne vzadu, v kufri je ďalšia výstuha, čiže technici to vyladili a je tu mnoho vecí, ktoré vám neviem ukázať na obraz, pretože sú súčasťou konštrukcie auta, sú proste zakryté a sú na podvozku, nad podvozkom, v karosérii, na rôznych miestach a je to ďalší z tých mojich argumentov, prečo hovorím, že toto auto je úplne iné ako klasická EV6, že sú to vlastne teda dve auta v jednom. S čím ale pri športovom aute ide Kia ešte ďalej, tak to je funkcia a možnosť driftovacieho módu. Je to vec, ktorú opäť dvaja spomenutí konkurenti myslím nemajú, opravte ma, možno sa mýlim, a je to vec, ktorá na bežné jazdenie je absolútne nepoužiteľná, ale v prípade, že ste pred výmenou pneumatík a máte dostatočne veľkú plochu, tak sa môžete ísť vyblázniť. Ak vás zaujíma, ako to auto driftuje, tak si pozrite prvú jazdu Miša Karpata, ktorý bol myslím v Švédsku alebo Fínsku na predstavení tohto auta, kde mali možnosť prvých jazd a tam dostali niekoľko sad pneumatík, ktoré dokázali za 5 minút doslova zničiť. Ja som auto dostal s dôverou a s novými pneumatikami, čiže mňa ani nenapadlo driftovať. A druhá vec, ani neviem driftovať, nemám s tým žiadne skúsenosti, ani mám tu ani na to absolútne žiadnu vhodnú plochu. A celý týždeň nám takmer ani nepršalo, čiže všetko suché. Takže jazdiť bokom s týmto autom nebudem a rovnako som neskúšal, že či auto zvládne naozaj dvojnásobok maximálnej povolenej rýchlosti, teda 260. To je 260 alebo 261, myslím, je maximálna rýchlosť tohto auta. Čiže s týmto autom sa viete naozaj aj naháňať na nemeckých diaľniciach, na okruhu, kdekoľvek. A nie je to iba o tom zrýchlení, ale o tom, že auto vás podrží aj v zakrute a vie ísť naozaj aj takto extrémne rýchlo. Na to, aby ste si zapli driftovací režim, musíte spraviť zo pár úkonov, podržať tlačidlo, podržať páčky s brzdou, má to nejaký svoj celý algoritmus a je to práve z dôvodu, aby ste si to omylom niekde, keď sa hráte s rekuperáciou, alebo teda stlačíte, podržíte, aby ste si to omylom nezapli a na prvej križovatke neomotali nejaký semafor alebo auto okolo vás. Natáčanie prebieha začiatkom augusta, keď ešte Ionity je už síce spustené po rekonštrukcii parkoviska, ale čerpacia stanica ešte nie, takže mám celé parkovisko pre seba a ten výkon je parádny. 225 kW zatiaľ, uvidíme, či to ešte porastie bližšie k tým 240, alebo či toto bude na dnes maximum. Nabíjacie okienko som si nastavil opäť na 10 až 80, auto som vyjazdil, kružil som okolo nabíjačky, aby som začínal s 10%, bude ma zaujímať. Či tých 18 minút aj tentokrát do 80 auto dodrží. Testovacie nabíjanie pomaličky končíme. Ja sledujem celý čas opäť v aplikácii parametre. Teplota batérie sa dostala nad 50 stupňov, čo ma celkom prekvapilo, že si to automobilka teda púšťa aj nad 50. Máme 80% a presne 18 minút. To je krásne, spoľahlivé. Napriek tomu, že sme nemali až 238 kW výkon, dostali sme sa na 231, tak vidíte, že 18 minút, 59 kWh a ešte pri 80% výkon 119 kW. Takto nejak si predstavuje naozaj moderné cestovanie a je mi až záhadou, že hoci sa dnešné systémy najlepších konkurentov od 400 voltových technológií k tomuto číslu približujú, tak stále robia iba malé kroky a nikto s podobným typom nabíjania neprišiel. Takže Kia, všetky palce hore, obrovské wow, stále v tomto nabíjaní, v tých ako tak cenovno dostupnejších autách, ak sa nebavíme o nejakom Porsche alebo Rimac alebo niečom podobnom, tak stále je to jeden z 2 litrov. No a takto vyzerá ďalšie nabíjanie v praxi. Som na D4 Juch ZSE Drive. Môj obľúbený nabíjací hub s mnohými stojanmi. Dnes som sa aktivoval Kia Charge kartičkou, ktorú dostanete vašej Kia. S touto kartičkou sa viete nabiť po celej Európe, čo je síce super komfortné, ale nie je to cenovo veľmi výhodné, ak si nezaplatíte ten najvyšší paušál. Čiže v rámci siete ZSE Drive odporúčam používať kartičku a program od ZSE Drive podľa vašich
najazdov a podľa vašich potrieb. No, ale iné som chcel. 174 kW, prišiel som so 14%, čiže hneď od začiatku. Tuto sa práve ukazuje obrovská výhoda 800 V systémov, ktoré majú teda aj Kia a Hyundai, pretože dokážu z stojanu, ktorý je však obmedzený na 375 Ampérov, dokážu potiahnuť v podstate absolútne maximum. 174, uvidíme, či to klikne ešte aj na tú 175, alebo takto, ale pri žiadnom 400 V systéme práve kvôli napätiu sa nedostanete na takéto úžasné čísla. Je to výsadou iba 800 V architektúr a tým pádom preto je zásadný rozdiel, že na tejto lokalite 400 V systémy nedosiahnu viac ako nejakých 140-142 kW, ale 800 V systémy ju dokážu využiť naplno. Ja budem nabíjať do nejakých 80% určite, pretože čaká ďalší testovací deň po tomto natáčaní a budem potrebovať mať auto nabité. Dôležitý detail, ten nabíjací výkon pri Kia netrvá iba na začiatku, na selfiečku alebo na krátkych pár minút, ale trvalo skoro, až sa drží minimálne nejakých 70%, tak 70% by to malo byť na podobných číslach. Za 2 minuty, za 3 minúty 7 kWh a dobitých hneď niekoľko percent, ale ten výkon nabíjať tým, že pokračuje tak dlho, tak to nabíjanie síce nebude 18 minút ako na 350 kW stojanie, ale namiesto 18 to bude možno 21-22, čiže úplne smiešne zanedbateľný čas, napriek tomu úžasne rýchle nabíjanie. Takto to má fungovať a opakovanie informácia, moje zamyslenie, nechápem, že dodnes žiadna z relevantných značiek nedokázala Kiu dobehnúť v tých rýchlostiach nabíjania, v tej stabilite výkonu, pretože už to je o tom predhreve, takže už aj v zime sa dajú tie výkony dosiahnuť. Prešlo krátkych pár minút, a to myslím doslova krátkych, a vy vidíte, že už bude mať 80% a som tu 20 minút. 80% a necelých 20 minút. Áno, išiel som zo 14%, takže pripočítajme si minútku až dve, keby som išiel z 10, a sme na 22 minútach, ako som predpokladal. Voči 18, absolútne zanedbateľný rozdiel. Nabíjací výkon sa držal nad z tých 170 kW asi do 70%, niekde pri 70% to povedzme na 150-160, no a potom s postupnými pridávaniami percentám sa to dostáva vlastne až 16 stovku. Čo iné auta by mohli dať za takýto výkon pri takomto vysokom stave nabitia. Čiže super, aj Kia tým pádom viete veľmi, veľmi rýchlo a veľmi efektívne nakrmiť aj na týchto 175 kW stojanok od ZSE Drive, ktoré máme na D4, na Beladiciach a takisto v Košiciach. Pri športovom aute je tu ešte jedna dôležitá disciplína, a to sú sedačky, v ktorých sedíte. A pokiaľ nemáte v aute dobré sedačky, ktoré vám dokážu oprieť chrbát, proste podržať naozaj boky, tie bočnice v zákrutách, alebo sú proste mekučké ako plyšový gauč u vás doma, tak sa celý efekt športového auta zrýchlení a pružných zrýchlení stráca. A Kia to zvládla veľmi dobre, tieto sedačky sú naozaj výborné. Sedím týždeň v tomto aute, spravil som 1000 km a môžem povedať, že sa cítim príjemne ako v akýchkoľvek iných, v podstate až luxusnejších sedačkách. Tým, že nie som nejaký veľmi široký, tak som si veľmi dobre sadol do tohto korítka, veľmi dobre ma drží aj v oblasti ramien, kde sú tie bočnice. Takisto tieto bočnice kožou obšité, inak máme kombináciu Alcantary a teda hladkej kože. Hladká koža je na bokoch, čo je výborné, pretože je odolnejšia ako tá Alcantara a celé to funguje veľmi dobre. A auto za 76 000 € nemá v tomto prípade elektrické sedačky, čo jedna skupina ľudí objektívne skritizuje, že by to tu malo byť. Druhá len to podčiarkuje tú športovú GT natúru EV6, pretože keď si pozrieme akékoľvek športové auto, tak nikto nemá 8 motorčekov, aby ste si tam proste mohli nájsť futbalovú polohu pri sledovaní futbalu, ale toto auto si nastavíte na sedenie dole a jednoducho tak, aby vás obuplo, aby ste mohli šoférovať. Čiže máme tu len páku na dopredu, dozadu a máme tu výškové nastavenie, plus teda sklon operadla, áno, ale žiadne motorčeky. Je to možno aj kvôli váhe, aj kvôli tomu, práve tomu priestoru, pretože celý ten mechanizmus motorčekov vám zaberie značnú porciu miesta, aj teda tej váhy, a tým pádom by ste možno nevedeli sedieť tak nízko. Čiže tým, aby ste znižovali ťažisko, aby ste dokázali tie emócie športové proste prežiť a nastaviť sa tak ako na taký posed, ako chcete mať v športovom aute, tak možno aj z tohto dôvodu. Myslím, že to je aj oficiálny dôvod od Kia,
a v tomto prípade mi to nechýba. Áno, je to proste kvôli tej cene také akože optický mínus, že už by to tu malo byť, ale tak Kia vám v tejto cene ponúka mnoho, mnoho iného, ktoré myslím tie jedine chýbajúce elektrické sedačky vyvážia. Z tých bežných jazdných vlastností a funkcií je tu tá istá batéria, to isté nabíjanie s výkonom do 240 kW, ja som sa dostal na 231 na Ionity. Máme tu tie isté stupne rekuperácie, aj účinok rekuperácie je pocitovo úplne identický, tá istá výbava mŕtvej uhly prístrojovka, to isté len v režime GT sa vám to rozsvieti na zeleno, čiže ďalší akoby stupeň, ktorý tam viete hodiť. Celý infotainment rovnaký, ovládanie rovnaké. Modelový rok 2022, pod ktorý spadá táto GTčka, má jednu výhodu voči civilnejším, lepším výbavám GT Line. A nemáme tu dotykové tlačítko na vyhrievanie volantu a sedadiel, ale tie, ktoré malo aj základná verzia Air, ktorú som testoval, a teda sa vám nestane, že keď sa tu opriete, že náhodou si spustíte výhrevy, čo bola častá výčitka mnohých recenzentov, pri tých bežnejších Kiách. Budúci rok, respektíve tento rok, ak si auto objednávate, tak by to už malo byť voliteľné, či chcete tak alebo tak. Tuto to chválim. Čo však nechválim a budem kritizovať, že aj vo verzii, ktorá je výrazne najdrahšia z portfólia EV6-iek, je stále ten istý infotainment, na ktorý si ja jednoducho ani po dvoch rokoch, čo tieto auta spolu s Hyundaiom sú na trhu a už sa to vlastne ťahá od prvej generácie Nira a Kony, tak jednoducho si na to neviem zvyknúť. Hlavne pri tej navigácii. Intuitívnosť je jedna vec, na to si viete zvyknúť, že teda kde ktorú funkciu nájdete, ale minimálne tá navigácia stále to nevie plánovať nejak rozumne, neukáže vám, s koľkými percentami prídete do cieľa. Ja keď som si zadal pred testom nabíjania Ionity stanicu, trvalo mi dlho, kým som našiel vôbec medzi bodmi záujmu nabíjačky, kým som si zafiltroval Ionity, kým som proste našiel tú lokalitu, dokázali ju nejakým spôsobom označiť. Toto fakt nie je intuitívne a toto fakt nezodpovedá dnešnej konkurencii. To sa na mňa v Kii nemôžete hnevať, ale toto je najslabšia časť celého auta. Tá navigácia, možno tá celkovo intuitívnosť alebo teda prehľadnosť toho menu. Ak ste kedysi šoferovali proste hociktorú z elektrických Kii a obzvlášť EV6, tak viete, o čom hovorím. Čiže za toto proste palec dole, pri aute za 76 000 by už to mohlo byť trošku prepracované. A tak trošku osobne čakám, kedy Kia príde s niečím podobne inovatívnym a proste všetkým nám vybije poviestky, tak ako prišli s funkciou V2L, ktorú má toto auto, alebo s tým ultra rýchlym nabíjaním, čo tiež dodnes žiadne iné auto, žiadne iná značka nedobehla. Takže toto trošku nekorešponduje s tým technickým náskokom, alebo teda technologickým zvyškom celého auta a myslím si, že je to objektívna kritika nielen mňa, ale aj mnohých majiteľov. Mimochodom práve ten infotainment býva taký najväčší zádrhel pri ľuďoch, ktorí sa rozhodujú medzi EV6 a konkurenčnými produktami. Buď si povedia, že to dokážu proste na tým mávnuť rukou a tie ostatné výhody im to vynahradia, alebo si proste povedia, že nie, nechcem auto, ktorému proste neviem prísť na chuť, ktorému to neviem všetko nastaviť tak jednoducho a idú do konkurencie. Čiže toto nie je len predmet mojej kritiky, ale aj väčšiny majiteľov, ľudí, ktorí sa rozhodujú pre tieto auta. Verím, že v dnešnom teste aj s tým technickým okienkom som dosť jasne dal nejakú predstavu o tom, prečo sa zopakujem, že toto auto je úplne niečo iné ako EV6. Áno, vyzerá to rovnako ako bežná EV6, má to iné detaily, nárazníky, má to veľké kolesá, hlavne mladá generácia na kolesa funguje a tým pádom si máte, možno nadobudnete pocit, že to je iba o tom vyššom výkone, ale verím, že tá podrobná prehliadka podvozku plus ten režim GT a ďalšie vlastnosti toho vám dali jasnú odpoveď na to, že toto má s EV6 spoločné iba nadpis, možno miesto v katalógu alebo v konfigurátore, i keď aj tam je to ako samostatný modul, takže možno ani to nie. A treba si veľmi dobre zvážiť, pre ktoré auto sa rozhodnete. Ak sa vám GT verzia páči a chcete ju mať hneď, nechcete čakať rok, tak mám pre vás jednu dobrú informáciu. V Malackách som nebol náhodou a s Peťom Banačom z Malacky auto dlhodobo spolupracujem a práve Peťo má na ceste jednak niekoľko obyčajných verzií EV6-ky, má objednané na lodi a mali by čo chvíľa prísť a takisto každú chvíľku mu príde verzia EV6 GT, ktorú bude mať ako demo auto, čiže viete si to vyskúšať a potom sa prípadne dohodnúť, ak by ste ju chceli kúpiť. Ak si poviete, že vám stačí naopak ten základný model, ktorý som vám predstavil síce iba staticky a na zdvihaku, tak aj ten je u neho na predaj. S modelom Kia EV6 GT budete na semafore vždy prvý. Teraz som si dal režim plný
a jednoducho vám odkrví mozog. Ešte jedna dôležitá vec, to maximálne zrýchlenie je dostupné naozaj iba v režime GT, čiže ako náhle máte režim komfort alebo sport, stlačíte plný, tak neaktivujete ten maximálny režim, čiže pozor pri tom predbiehaní, musíte byť trvalo napríklad v tom GT režime. Ak sú toto funkcie, ktoré chcete mať vo vašej EV6, ak sú to parametre, ktoré vyhľadávate a poviete si, že kašľa na infotainment, na niektoré detaily, tak si GTčko jednoducho kúpte, sklamaní nebudete. Ak máte k tomuto autu nejaké pripomienky, páčilo sa vám video, alebo máte pocit, že som ju skritizoval, alebo naopak až príliš vychválil, tak mi napíšte dole do komentárov. A ľudí, ktorí si zakupujú EV6, už poznám aj ja osobne niekoľko a niektorým už prišla, niektorí na ňu práve čakajú, takže ja som zvedavý hlavne na ich postrehy, keď im auto príde. Čo na to povedia, pretože sa mnohí zviezli napríklad aj na mojom stretnutí na jar v máji a bola táto predvádzacia EV6 a ľudia tam nad ňou trošku slintali, takže záujem určite je, cieľovka určite je tiež, nebude to masovka, ale ja som rád, že Kia ukázala, že tak ako prišli naozaj pred niekoľkými rokmi s tým ultrarýchlym nabíjaním s funkciou V2L, tak dokázali na v pôvodnej škrupine EV6 vytvoriť aj ďalšie niečo technicky zaujímavé, a to doslova Supersport, ktorý konkuruje tým najrýchlejším autám s cenou, povedzme, do tých 80-90 tisíc eur.